Včera prvý deň v roku 2025 začal ukrajinský prezident Zelenský úmyselne poškodzovať slovenské verejné financie a škodiť celej Európskej únii. Prezident Zelenský svojím jednostranným rozhodnutím zastaví tranzit plynu cez Ukrajinu smerom na Slovensko a k ďalším európskym partnerom oberá Slovensko ročne o takmer 500 miliónov eur, ktoré by sme získali na tranzitných poplatkoch. Celá Európska únia zaplatí na vyšších cenách plynu a elektriny 60 až 70 miliárd eur. Ruská federácia nebude poškodená prakticky nejako. Z rozhodnutia prezidenta Zelenského budú profitovať len Spojené štáty zvýšeným dovozom plynu do Európy. Vôbec nejde o plyn pre domácu spotrebu Slovenska. Ten máme zabezpečený a vláda dokonca rozhodla, že jeho cena sa v roku 2025 nebude zdvíhať. Ide o tranzit, opakujem, tranzit plynu cez Slovensko, zastavení ktorého prichádzame kvôli prezidentovi Zelenskému o 500 miliónov eur ročne.